Ahojte priatelia, ja som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ak ste tu noví, dajte odber, like a zapnite si zvonček, aby vám neušli ďalšie videá. Existujú historické témy, o ktorých ľudia hovoria hlasno, ale myslia potichu. Témy, kde každý vie, čo má povedať, ale málo kto vie, čo sa naozaj stalo a prečo. Trianon a Benešove dekréty sú presne také témy. Slováci vedia jedno, Maďari vedia druhé, Česi vedia tretie a každý má pocit, že práve jeho verzia je tá správna. Ale dejiny nefungujú ako súboj verzií. Fungujú ako sled príčin a následkov, kde každá strana má svoju rolu a žiadna strana nemá patent na úplnú pravdu. Dnes si poprieme bežné zjednodušenia. Nie preto, aby sme niekoho urazili, ale preto, aby sme konečne bez emócií a bez mýtov porozumeli. Ahoj priatelia, som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ak sledujete túto sériu, už viete, že Uhorsko bolo komplikovaný politický organizmus. Viaceré národy, viaceré jazyky, jedna koruna. Prešli sme si vznikom Uhorska, Habsburskou érou, Rákócziho povstaním. Dnes sa dostávame do 20. storočia a vstupujeme na pôdu, kde história prestáva byť len akademická otázka a stáva sa osobnou. Pre Slovákov, Maďarov aj Čechov. Dnes si kladiem dve otázky. Čo presne bola Trianonská zmluva roku 1920 a čo z nej naozaj vyplynulo? A čo boli Benešove dekréty, čo hovorili, čo spôsobili a prečo sa o nich stále hovorí? Jedno varovanie vopred. Nebudem robiť ani hagiografiu, ani obžalobu. Budem sa držať overiteľných faktov z medzinárodne uznávaných zdrojov. Ak čakáte, že zaujmem stranu, sklamem vás. História nemá strany, má fakty, kontext a dôsledky. Začneme od začiatku. Treba si to povedať jasne. Uhorsko, ktoré existovalo pred rokom 1920, nebolo etnicko-maďarský štát. Bolo to mnohonárodnostné kráľovstvo. Podľa sčítania obyvateľov z roku 1910, teda posledného pred rozpadom monarchie, z celkového obyvateľstva Uhorska tvorili maďarsky hovoriaci ľudia zhruba 54%. Slováci, Rumúni, Chorváti, Srbi, Rusíni, Nemci to bolo zvyšných 46%. Tu je ale dôležitá nuansa, na ktorú neustále upozorňujem. Sčítanie jazyka v tej dobe nie je to isté, čo sčítanie národnosti v dnešnom zmysle. Ľudia sa identifikovali rôzne. Bilingvizmus bol bežný. Mestá boli prevažne maďarsky hovoriace, aj keď ich obyvatelia mali rôzne korene a rôzne rodinné jazyky. Inými slovami, Uhorsko pred Trianonom bolo komplikované. A kto si myslí, že mapa z roku 1910 bola etnicky čistá a jednoznačná, mýli sa. Britannica opisuje Uhorské kráľovstvo ako mnohonárodnostný politický útvar, kde bol maďarský jazyk od konca 19. storočia výrazne presadzovaný ako jazyk štátu, administratívy a vzdelávania. Tento proces, historici ho poznajú pod pojmom maďarizácia, vytváral napätie medzi štátnou politikou a každodennou jazykovou realitou nemaďarského obyvateľstva. A práve toto napätie medzi politicky dominantným jazykom a skutočnou etnickou realitou krajiny je kľúčom k pochopeniu toho, čo sa stalo v Paríži roku 1920. Trianonská zmluva 1920, fakty, nie mýty. Prvá svetová vojna skončila v novembri 1918. Rakúsko-Uhorsko sa rozpadlo a víťazné mocnosti Francúzsko, Veľká Británia, USA a ich spojenci zasadli k mierovým rokovaniam v Paríži. Výsledkom pre Uhorsko bola Trianonská mierová zmluva, podpísaná 4. júna 1920 v zámku Trianon pri Versailles. Čo zmluva hovorila? Uhorsko stratilo 2/3 svojho predchádzajúceho územia. Stratilo zhruba 1/3 obyvateľstva, ktoré pred vojnou žilo na jeho území. A okolo 3,3 milióna etnicky maďarsky hovoriacich ľudí, ktorí sa identifikovali ako Maďari, sa ocitlo mimo hraníc nového zmenšeného Maďarska. Slovensko a Podkarpatská Rus boli pripojené k Československu, Sedmohradsko a ďalšie oblasti k Rumunsku, Vojvodina k novému kráľovstvu Srbov, Chorvátov a Slovincov, Burgenland k Rakúsku. Toto sú fakty, medzinárodne zdokumentované, overiteľné. Prečo to takto dopadlo? Víťazné mocnosti pri mierových rokovaniach aplikovali princíp národného sebaurčenia, ideu prezidenta Wilsona, že národy by mali mať právo rozhodovať o svojej politickej príslušnosti.
Ale tento princíp bol aplikovaný nerovnomerne. Na jednej strane zvýhodňoval nástupnícke štáty, na druhej strane nezohľadnil situáciu veľkej časti etnicky maďarského obyvateľstva, ktoré zostalo za novými hranicami. Britannica to opisuje takto. Mierová zmluva bola formovaná kombináciou Wilsonových princípov, strategických záujmov víťazných mocností a diplomatického úsilia nástupníckych štátov. Výsledok odrážal vojenskú a politickú realitu konca vojny. A tu musím povedať jednu vec nahlas, pretože je to dôležité. Trianonská zmluva je platná medzinárodná zmluva. Je súčasťou povojnového právneho usporiadania. Toto je skutočnosť, nie názor. To, čo môžeme historicky diskutovať a čo si zaslúži diskusiu, sú jej ľudské, demografické a kultúrne dôsledky. A o tých je dôvod hovoriť. Čo Trianon zmenil pre ľudí? Keď sa pýtame, čo Trianon zmenil, treba oddeliť 3 roviny. Prvá, politická rovina. Vznikli nové štáty. Slovensko sa stalo súčasťou Československa. Pre Slovákov to bol historický moment. Prvýkrát mali vlastný štát, kde neboli politicky podriadení inej národnosti. Druhá, demografická rovina. Okolo 3,3 milióna etnicky maďarsky hovoriacich ľudí zostalo mimo Maďarska. Na Slovensku to bola podľa dobových odhadov zhruba 650 000 ľudí, sústredených predovšetkým na juhu dnešného Slovenska. Títo ľudia sa zo dňa na deň stali menšinou v novom štáte. Hovorili iným jazykom, mali iné kultúrne zázemie. A museli sa adaptovať na nové právne, vzdelávacie a administratívne podmienky v cudzom jazyku. Tretia, emocionálna rovina. A tu nechcem bagatelizovať. Pre Maďarov sa Trianon stal traumatickým historickým symbolom. Deň podpisu 4. jún je v Maďarsku dodnes Deň národnej jednoty, deň smútku a spomienky. Pre Slovákov je rok 1918 a následné usporiadanie naopak súčasťou zrodu vlastnej štátnosti. Oba tieto pohľady existujú, oba vychádzajú z reálnych historických skúseností. Problém nastáva vtedy, keď jeden pohľad chce zrušiť ten druhý, alebo keď historická trauma slúži nie na pochopenie, ale na politickú mobilizáciu. Medzi Trianonom a Benešom, čo sa stalo v rokoch 1920 a 1945? Teraz sa presúvame o 25 rokov dopredu. A musíme si povedať, čo sa medzi tým stalo, lebo bez tohto kontextu Benešove dekréty nedávajú zmysel. Prvá Československá republika 1918 až 1938 zahrňala maďarskú menšinu na Slovensku. Táto menšina mala určité menšinové práva, školy, tlač, politické strany. No vzťahy boli napäté. Spory o jazykové práva, pozemkovú reformu a politické zastúpenie boli trvalé. V rokoch 1938 a 1940 prišla radikálna zmena. Prvá a druhá viedenská arbitráž, rozhodnutia nacistického Nemecka a fašistického Talianska vrátili juhovýchodné Slovensko Maďarsku. Okolo 850 000 ľudí sa ocitlo opäť pod maďarskou správou. Tu je historická skutočnosť, o ktorej sa hovorí menej. Viedenské arbitráže boli rozhodnutiami krajín osy, nie medzinárodnými zmluvami. Keď druhá svetová vojna skončila víťazstvom spojencov, tieto zmeny boli anulované. Hranice sa vrátili na stav po Trianone. A práve tu, v roku 1945, vstupujeme k Benešovým dekrétom. Edvard Beneš bol prezident obnoveného Československa po roku 1945. V rokoch 1940 až 1945 pôsobil ako prezident Československej exilovej vlády v Londýne. V rokoch 1945 až 1948 vydal sériu prezidentských dekrétov, celkovo okolo 143 dekrétov. Historicky sú Benešove dekréty spájané predovšetkým s tými, ktoré sa týkali nemeckého a maďarského obyvateľstva. Čo hovorili kľúčové dekréty? Dekrét číslo 33 z augusta 1945 zbavil československého štátneho občianstva osoby nemeckej a maďarskej národnosti s výnimkou tých, ktorí sa preukázali vernosťou Československu a aktívnym antifašistickým odbojom. Dekrét číslo 108 nariadil konfiškáciu majetku osôb nemeckej a maďarskej národnosti, pôdy, budov, podnikov bez náhrady. Otázka vysídlenia Maďarov bola historicky zložitejšia ako v prípade Nemcov. Spojenci na Postupimskej konferencii 1945 súhlasili s organizovaným vysídlením Nemcov z Československa, Poľska a Maďarska. Pre Maďarov takýto všeobecný súhlas spojenci neposkytli.
Československo preto uzavrelo s Maďarskom dohodu o výmene obyvateľstva v roku 1946. Čechoslováci maďarskej národnosti mohli byť vymenení za Slovákov z Maďarska, dobrovoľne alebo pod tlakom. Výsledok? Podľa historických zdrojov bolo v rámci tejto výmeny presunutých okolo 60 až 70 tisíc Maďarov zo Slovenska do Maďarska a zhruba podobný počet Slovákov z Maďarska na Slovensko. Ďalšiu skupinu postihol tlak tzv. Reslovakizácie, administratívneho procesu, ktorým boli ľudia vedení k zmene národnosti v úradných dokumentoch. Je dôležité povedať to jasne. Nie všetci Maďari na Slovensku boli vysídlení. Väčšina zostala. Dnes tvorí maďarská komunita na Slovensku okolo 8% obyvateľstva, sústredená predovšetkým na juhu krajiny. Benešové dekréty sú platnou súčasťou právneho poriadku. Európsky parlament sa touto otázkou zaoberal a výslovne uviedol, že dekréty sú historicky vykonanou záležitosťou, ktorú nemožno retroaktívne meniť. Toto je právna skutočnosť. To, čo je legitímna historická diskusia a čo si zaslúži pozornosť, sú ľudské príbehy za týmito zákonmi. Konkrétni ľudia, ktorí stratili majetok. Rodiny, ktoré museli opustiť domovy. Generácie, ktoré niesli dôsledky rozhodnutí, na ktorých nemali žiadny vplyv. Ak to teda zhrnieme úplne jednoducho, Trianon roku 1920 bol výsledkom Prvej svetovej vojny a rozpadu Rakúsko-Uhorska. Zmenil mapu strednej Európy dramaticky a zanechal na oboch stranách nových hraníc ľudí, ktorí sa ocitli v cudzích štátoch bez vlastnej voľby. Benešové dekréty roku 1945 boli súčasťou povojnového právneho a politického usporiadania Európy po druhej svetovej vojne. Zasiahli konkrétnych ľudí a ich dôsledky sú dodnes prítomné v histórii slovensko-maďarských vzťahov. Obe udalosti sú fakty, obe sú zdokumentované v medzinárodných zdrojoch a obe si zaslúžia byť diskutované na základe overiteľných prameňov, nie na základe národných mýtov, ktoré si každá strana pestuje vo vlastnej bubline. Kto hľadá v histórii potvrdenie, že my sme mali vždy pravdu, ten históriu nečíta. Ten hľadá sebazrkadlo. História je zrkadlo, ktoré nám ukazuje, ako sme sa dostali tam, kde sme. Nie preto, aby sme niekoho obvinili, ale preto, aby sme rozumeli. A teraz na vás. Mám na vás otázku a chcem skutočnú odpoveď, nie heslá. Myslíte si, že Slováci a Maďari majú dnes skutočný záujem porozumieť histórii toho druhého, alebo každý ostáva vo svojej bubline? Napíšte do komentárov. Zaujíma ma váš pohľad, bez ohľadu na to, či ste Slovák, Maďar, Čech alebo niekto iný. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a zapnite si zvonček, aby vám neušlo ďalšie video v sérii. Vychádza každú nedeľu. V ďalších nasledujúcich 2 častiach si rozoberieme podrobne obe udalosti osobitne a podrobnejšie. A sme na konci videa. Máme už 27 140 odberateľov, ale stále je nás málo a veľa z vás ma sleduje bez odberu, tak to tam rovno pacni. Ak ma chcete podporiť, odkazy nájdete dole pod videom. Pretože tvorba týchto videí je časovo aj finančne veľmi náročná.